Tohle je zostup dole Klepačom, pani dámy. Dole zostup Klepačom. Ideme starou trasou konečne zase. Vidíte, tady šklesají naše stabilní kádry. Tady je Josef Cád. Hoši. Do piče v 68, ale že je 2014. Ideme dole do Teplíc. Čo vy na to? Ja natáčam. Ježiš, to som presne, teraz si mi to zobral z huby, že zoberiem mobil a budem ten náš zostup natáčať. Ja to natáčam. Dobre, no tak, Tak nebudem už teda. Ale šup som teda, hej? Tak ale to nebudem natáčať, lebo si dojebem telefón. GoPro na gebu. No ináč to je dobrý nápad tiež. Dole hra dýchovka, započúvajme sa. Takže ty nebudeš natáčať teda zostup, hej? Uvidí. Možno. Máš ochranné parametre, počúvaj, ja nemám ani takúto blbosť, jak máš. Tak skúsim, no piče, dobre, skúsim natáčať. Čo je tebe, hak? No nie, šusovať. Hej. Dole hrá Čerchovanka. Ježišmaria, už tam bola zemi skoro. Ježišmaria, Pane Bože! Lebo skoro na zemi do piče. No šmika, no. No tak ale ideme po vyčuchaných chodníčkoch. My musíme hľadať nové cestičky. Ako si vojenský reportér, tak vieš, musíš Áno. Kurva. verte, že dole je Luhansk. Zostup do Luhanska? Ozaj, no. To je ešte poriadny zostup. Ja koľko to ešte bude? Čakaj mňa? Môžeme ísť po serpentíniach alebo ísť priamo, šusovať. No tuto šmika je náš riadne. Takže ideme? No to nebudem natáčať, ja sa viebem. Ja idem normálne. Tak idem normálne. Tá je to dole. Dobre, však idem tady, však tam nemám kde zablúdiť, či? Takže predávaš mi slovo, mám to natáčať ja? Natáčaj. Šmíka sa, mňa to boli. Hej, moc? Radšej, normálne poď. Počkaj, nie. Počkaj, normálne ako? V serpentínach? Dobre, Maco.